Čaute ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam v ďalšom Ask videu. Otázka od chlapca. Čau Matúš, som veľmi pekný, ale aj tak na mňa baby nejdú. Čo mám robiť? Chlapče, dám ti jednu dobrú radu do života. Rozprávka Kráska a zviera nás učí, že na vzhľade nezáleží. Ten princ, to zviera, bolo naozaj škaredé. Ale bývalo v skúrne veľkom zámku a malo kurva veľa peňazí. Matúš, prosím ťa, poraď mi nejakú super akciu alebo event. Máte radi drahé akcie s youtubermi, kde si môžete vychutnať suchý a nezaživný program na pódiach? Máš rád akcie, kde čakáš 3 hodiny na podpis youtubera a keď prídeš na radu, tak tam aj tak nie je? Máš rád akcie, kde je pripravený pre teba úplne super program, ako napríklad zahrať si 3 minúty CS na počítači? Máš rád akcie, kde sa môžeš maximálne nájsť v bufete a kúpiť si Monstra za 4 € a k tomu studené párky? Tak to pál do pretože ja tu pre vás mám footubering, youtubering. Ale dostanú sa tam len tí, ktorí sa stihnú zaregistrovať predom. A taktiež tí, ktorí kliknú na www.utubering.cz/Matus. A kliknete na ten odkaz, tak sa dozviete, že tento utubering sa koná 27.6.2015. Ale bude to niečo megalománske. A prečo? Pretože túto megalománsku akciu organizujeme my, youtuberi. Všetko, čo povieme, tam bude. Všetko, na čo moja sprostá a šibnutá hlava príde, si môžem dať do utuberingu. Budú tam 4 sekcie, a to je sekcia gaming, sekcia beauty, sekcia entertainment a sekcia music. Rôzni youtuberi budú v týchto sekciách a budú mať vlastný ring. Ja s Exploiterom sme si položili otázku, čo sme si vždycky chceli vyskúšať. A zhodli sme sa na tom, že vždycky sme si chceli zahrať futbal v tých obrovských bublinách. Neviem, či to poznáte, ale proste sa zaháňate za futbalovou loptou a okolo seba máte veľkú bublinu, takže môžete do každého narážať a úplne s tým fajtiť. A toto bude vlastne aj náš ring na youtuberingu. Exploited si vyrobil vlastný tým, ja si vyrobil vlastný tým a budeme proti sebe fajtiť. Ale kde by sa mohla udiať takáto gigantická obrovitánska akcia? Udeje sa to v Letňanoch v Prahe a udeje sa to v Letňanoch na tom obrovitánskom letisku. Vonku, napäťte ma, ne? Takže budem vďačný, pokiaľ mi kliknete na ten link, pretože vlastne to podporí ten náš program, čo tam s Exploitedom máme a taktiež to podporí dosť aj mňa. Matúš, čo to kurva stále robíš? Táto tvoja poznámka trvá dlhšie než celé Ask video. Čože? Moja pozvánka trvá dlhšie než celé Ask video? Tým pádom súčasť videa, čož bola odpoveď, prekonala dĺžku času celého videa, čím sa stala celým celkom videa. Inception! Celý YouTube zničím tým, že zničím základy svojho rozmýšľania. Vlastne nie, tým ničím len sám seba. Boha.